Dnes o strane Hlas, sociálna demokracia. Táto strana má v sebe dve krídla. Krídlo silne sociálne konzervatívne orientovanej ľavice a liberálno-progresívne krídlo. Sú rekordéri v čase. Ani mesiac im nestačí na vyšetrenie nehody so semaforom. A pre koalíciu najdôležitejší zákon volebného obdobia dali bez diskusie expresne rýchlo len za 3 mesiace. Aj keď vnútorne prevládol pragmatizmus pri zostavovaní vlády, z dlhodobého hľadiska sa dá skôr očakávať vajatavá politika protichodných riešení. Vyplýva to z dlhodobého konania hlavného predstaviteľa strany, ktorý dlhodobo tvrdil, že s Ficom v jednej vláde sedieť nebude. Keď sa začalo diskutovať o prezidentskej kandidatúre, tvrdil, že na túto tému je ešte príliš zavčasu sa vyjadrovať. Po novom roku oznámil, že už je rozhodnutý, ale musí to dokomunikovať so stranou. Najskôr rozpačito komunikoval, či chce byť predseda vlády, potom predsedom parlamentu, neskôr prezidentom a nakoniec je v hre aj samotná prezidentská stolička a stolička predsedu strany v jednom. Je to nerozhodnosť alebo stratégia? Čas ukáže. Potom nechcem teraz polemizovať. Čo vy na to? Napíšte do komentára. Poďme o tom diskutovať.